20. pracovné zasadnutie zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja otvoril v piatok 24. júna predseda BSK Pavol Frešo. Z 20 bodov rokovania sme upriamili pozornosť na 5 dôležitých bodov. V bodoch číslo 3 a 4 poslanci rokovali o návrhoch na zriadenie Centra odborného vzdelávania a prípravy pre oblasť obchodu a služieb s ním spojených a Centra odborného vzdelávania a prípravy pre oblasť technickej a aplikovanej chémie v zriadovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Je to súčasťou stratégie, ktorú opakovane u nás vidíte. To znamená, hľadáme si veľkých partnerov, to bol prípad Volkswagenu, alebo potom viacerých menších, to je prípad Hlinickej, tam sa jedná o telekomunikačné IT technológie, a potom samozrejme ďalších a ďalších našich odborných škôl. Čiže hľadáme si veľkých partnerov, alebo teda aj partnerov primeraných na to, aby sme vyriešili to, čo sa pracovne nazýva, že absolvent má mať prácu. Inými slovami, to, čo často sa rozporuje v spoločnosti, dokonca aj bežne sa o tom diskutuje, že nepripravujú stredné školy absolventov do praxe. Základným predpokladom, aby ste mohli urobiť takéto partnerstvo, je práve to, že musíte mať to centrum odborného vzdelávania. Inými slovami, môžete tam viacej investovať, môžete tam mať silnejšie partnerstva a hlavne môžete tam v podstate skvalitniť výrazne potom výuku na to, čo som sa nikdy za to nehanbil, že chcem mať to odborné vzdelávanie až na úroveň Rakúsko, Švajčiarsko, Nemecko. Čiže je to jeden kontinuálny ťah župy alebo progres, alebo ak chcete trek župy, ktorý smeruje k tomu, aby odborné vzdelávanie nebolo že niekde v mínuse, ale bolo vyslovene v pluse samotnom. A práve o tom boli aj presne tieto dve centrá odborného vzdelávania. Obidva kroky vedú k tomu, aby tam nakoniec mali, alebo teda počas toho mali partnerov, ktorých budú v budúcnosti zamestnávať, aby boli pre nich flexibilnejší a lepšie vzdelávali našich študentov, našich žiakov. Smeruje to k tomu, aby práve referenčné body tohoto našeho či duálneho vzdelávania alebo centier odborného vzdelávania fungovali potom aj pri tvorbe nových zákonov. To znamená, my sme už narazili na niektoré limity. Aj sme dokonca o tom informovali, myslím, nie túto vládu, ale predošlu. A že sa o to veľmi precízne snažíme, že keď Volkswagen donesie odbornú námietku voči tomu, čo v zákone je napísané, tak sa to bere určite vážnejšie, ako keď to proste povie niekto, kto je iba teoretik. V bode číslo 16 poslanci rokovali o návrhu zavedenia 100% dotačnej zľavy pre držiteľov preukazov protifašistického odboja a ich príbuzných v prvom rade s trvalým pobytom v okresoch Malacky, Senec a Pezinok v integrovanom dopravnom systéme v Bratislavskom kraji 100+101. V tomto prípade razíme to heslo, že našim strategickým partnerom je hlavné mesto Slovenska. To znamená, nielen, že si nerobíme žiadne náprieky, a to je bez ohľadu na to, aká tam je garnitúra. Teraz tu, že ja si pamätám tretieho primátora. Bez ohľadu na to, aká garnitúra, pokiaľ len trochu to mesto dá najavo, že niečo by potrebovalo presadiť, tak my to vždy podporujeme a samozrejme vice versa. Samozrejme, že to máme nielen, túto spoluprácu s hlavným mestom Bratislava, ale aj s Pezinkom, Sencom, Malackami, konec koncov, Stupavou samotno. To znamená, že veľmi, veľmi hlboko do toho ideme. Ja som to zobral tak, že je to návrh, ktorý prešiel na mestskom zastupiteľstve. Chceme, aby to bolo nielen pre obyvateľov Bratislavy, chceme to podporiť globálne pre všetkých v Bratislavskom kraji, tak sme sa k tomu pripojili. Ja ten samotnú debatu, lebo ona bola veľmi burlivá predpoklad na mestskom zastupiteľstve o tom, že komu dať zľavu a komu nie. My sme to tak moderne outsourcovali na mesto, tak nech si to tam povedia a tú ich vôľu rešpektujeme. A ja by som vedel súkromne kritizovať celý ten dotačný mechanizmus, ale ten rešpekt jednak voči mestu a jeho zastupiteľom a konec koncov aj tá vôľa sa vzájomne podporiť je oveľa, oveľa silnejšia, ako sa tu doťahovať s tou alebo onou pár eurovou zľavou v žiadnom prípade. Skôr stojím o to, aby v rámci integrovanej dopravy sme mali jednotné lístky, aby jednoducho niekto len za to, že je zo chorvátskeho slovenského grobu alebo zo Stupavy nedopláca, nemá pocit, že je lepšie byť Bratislavčanom, alebo zasa naopak, aby ľudia, keď sa prisťahujú do Bratislavy, si nenechávali trvalý pobyt v Malackách len preto, že je výhodnejšie pre nich byť Malačanmi. Malo by to byť neutrálne po celom kraji. Jednak sa tým podporuje lepší výber daní
a jednak sa tým podporuje aj taký istý pocit spravodlivosti v rámci kraja. Jedným z dôležitých bodov bol bod číslo 17, teda návrh na poskytnutie dotácií z bratislavskej regionálnej dotačnej schémy na podporu rozvoja vidieka v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2012 o poskytovaní dotácií z rozpočtu bratislavského samosprávneho kraja. Sú veci, ktoré keď nastavíte z pozície župana a župy, tak do nich už viacej nezasahujete. Našou prácou bolo zvoliť práve tú nezávislú komisiu, kde si dali mimochodom zástupcov aj menší starostov, viem, že tam aj väčšie mesta mali, boli ako úplne, keď sa podarite to zloženie komisie, tak boli úplne komfortní s tým, že jednoducho sa toho rozhodne odborne a to rozhodnutie, myslím, že dolu aj jednoznačne prešlo. Poviem vám to, čo ste možno nevideli na tom zastupiteľstve samotnom. Samozrejme, vždy, keď dávate dotácie malým obciam na rozvoj vidieka, tak sa nájde niekto, kto má pocit, že ten sused, ktorý tú dotáciu dostal, to nie je celkom spravodlivé, hlavne starostov alebo niektoré poslanci miestni, ale že to malo ísť do nejakej inej obce. A dokonca niektorí boli aj takí, by som povedal, že hluční, samozrejme nepoviem, ktorí to boli. Ja som každému z nich povedal, že ak si len trochu myslíte, že to bolo nespravodlivé, tak tam máte miesto, kde môžete vystúpiť, myslím, dolu v sále. A nevideli ste za prvé nikoho a za druhé ani jedného poslankyňu poslancov z nejakého volebného obvodu, že by mali pocit, že to je nespravodlivé. To, čo som urobil, to som dolu zabudol povedať, ja som si dobre skontroloval, že aby to bolo regionálne proporcionálne. Inými slovami, aby vo výsledku sa nezistilo, že všetko išlo na Záhorie, lebo ja neviem proste čo. Na takéto veci si dávam pozor, ale málo kedy o tom verejne hovorím, že si to po tých komisiách prerátam, aby som si bol istý, že boli dobre sústredení na to, čo robia a že sa naozaj nerozhodovalo systémom ja tebe a ty mne. V bode číslo 18 sa jednalo o návrh zámeru dlhodobého prenájmu časti nehnuteľnosti občianskému združeniu Stará jedáleň s cieľom vytvoriť mládežnícke centrum. Toto občianske združenie pôvodne vzišlo z rodinného centra Ráčik a jeho ambíciou je podchytiť mládež v Krasňanoch a v Rači, ktorá čiastočne vyšla z tohto centra a ktorá sa chce venovať zmysluplnej činnosti a nebyť odkázaná na ulicu. My máme jednu filozofiu voči nášmu majetku, tam začnem. To znamená, máme ako veľké množstvo majetku, ktorý ponúkávame aj samospráve k dispozícii, ponúkávame aj verejnosti na odpredaj, taká história ešte skôr, ako som sem prišiel, ktorý teda treba nie je využitý. A zároveň máme relatívne málo zdrojov na tento majetok samotný. To znamená, nemôžeme čerpať eurofondy, aby som to bol úplne presný. Čiže fokusujeme sa, sústredujeme sa na tie projekty, kde naši ľudia žijú. A tie ostatné projekty udržiavame v stave, aby sme to nepoškodili, ten majetok samotný. Ale v zásade je každému jasné, že do živej školy dávate oveľa viacej peňazí ako do školy, ktorá je zavretá a nepredajná. To je taká základná filozofia k majetku. Tu keď dáte nabok, tak potom ešte vám vyjde ďalšia filozofia, že podporujeme vždy iniciatívu z dola. To znamená, vždy sa snažíme projekty, ktoré sú z dola, podporiť. A v tomto prípade Cvernovka, to je jasný prípad z dola, ale aj projekt vlastne tejto starej jedálne je jasný hlas z dola. Ja som si dostupil, keď sme ten projekt predkladali, viaceré zápisy z rady škôl, tam sa o podobnom nízkoprahovom centre, ale nie samozrejme v konkrétnej budove, hovoril o jeho potrebe v Krasňanoch opakovane. A mne bolo veľmi sympatické na tých jednaniach, že ľudia, ktorí vybudovali Ráčik a potom ten projekt Zelovoc, keď im vlastne deti odrastajú, tak sa zapodievajú alebo venujú sa aj tej generácii, ktorá je vlastne teraz ako dospieva, preto navrhli to nízkoprahové centrum. My sme dali urobiť hneď ten znalecký posudok, ktorý ste videli, tam bol rozdaný na stoloch a v zásade oni nás aj požiadali a mne sa zdalo toto ako výraz úprimnosti vzťahu medzi nami a tým občianskym združením, že áno, nám by sa hodilo, aby sme mohli fungovať ďalej, keby sme si mohli už v lete zháňať donorov, ktorí nás v budúcnosti budú financovať, lebo nechceme nič od štátu. Veľmi sympatické. Tak ja vidím, že, alebo nie, že ja si myslím, že taký krok treba podporiť a nie klásť byrokratické prekážky. Jednoducho ten zámer, aj keď to trvalo pár dní, alebo aj relatívne krátky čas, sme pripravili a dali na schválenie poslankyňam a poslancom, aby mohli vlastne ľudia, ktorí dobrovoľne chcú pracovať a zloženú si na to peniaze a chcú pracovať s problémovými deťmi, čím skorej začať. Našou povinnosťou je odstraňovať všetky byrokratické prekážky. Ja tento termín používam, keď sa bavíme u vás špeciálne o D4, že teda, čo je, ja si to pamätám veľmi dobre, ešte začastujem pána Vtáčnika, že tam presne hovoril, župnou povinnosťou v D4 okrem iných vecí odstraňovať všetky byrokratické prekážky, len aby bol
obchvat mesta. No tak ja viem, že to je mnohomiliardová investícia D4, ale to isté platí aj pre Cvernovka, to isté platí odstrániť prekažky aj pre možno pre niekoho relatívne malý projekt, ale to je stará jedaleň. Jednoducho našou prácou je, aby sa veci skutočne pre ľudí udiali.